krásky rastie, rastie, kvety rozvíja, jedna monografia. Idú dievky a chlapci z dediny, dotvárajú trňanské dejiny. Hej, stará mať, vy budete o tom znať. Povedzte nám, čo viete, ako si v Trni žijete. Sadnite si len okolo, poviem vám, ako to bolo. Stála tu raz chalupčička, sama, sama, samočička. Stála ona medzi lesy a rozrasla sa ďalej zdesi. Z Trnie dve cesty vedú, jedna vpredu, jedna vzadu, na Kašovu, na Budičku, až v Harabinách po studničku. Príjemný dobrý podvečer, milí hostia, deti a všetci tí, ktorí ste sa rozhodli dnešný večer stráviť v duchu kultúry a tradícií. V úvode by som veľmi rada privítala autorov, spoluautorov a všetkých tých, ktorí sa podieľali na tvorbe monografie Obce Trnie, ktorú vám v závere programu spoločne odprezentujeme. Špeciálne medzi nami vítam podpredsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Jana Beliaka, ktorý sa taktiež podieľal na vzniku našej obecnej monografie. Ďalej medzi nami vítam našu pani starostku Martinu Kubincovú, poslancov obecného zastupiteľstva, členov kultúrno-športovej komisie a všetkých, ktorí sa aktívne podieľali na organizácii dnešného podujatia, čím by som im v mene pani starostky rada vyjadrila veľkú vďaku. No a teraz by sme vás už radi pozvali k programu. Ako prvé sa vám predstavia deti a mládež z obce, ktoré vám predvedú vianočné pásmo plné zvykov a tradícií, viažúci sa predvianočnému a vianočnému obdobiu pod vedením Jarky Poliakovej a Martinky Hudecovej. Jednou z prvých tradícií v jesennom období Vianoc bolo tlačenie kapusty. Napriek tomu, že kapusta bola v podstate bežnou plodinou, na jej úrode záležalo. Pri jej sadení sa pila pálenka, aby mala kapusta tuhé listy. Kropila sa mliekom, aby bola pekná, biela. Ak bola pri jej sadení tehotná žena, mali byť aj kapustné hlavy veľké a guľaté. A keď sa taká urodila, nastal na jeseň čas jej zberu. No staročnú tradíciu má aj u nás aj nakladanie a príprava kvasenej kapusty. Proces tejto prípravy vám v scenickom spracovaní ukážu naše deti z obce. Prajem vám príjemný umelecký zážitok. Tento rok sa nám Martinko na tom bielom koni pekne rozbehol. Pochváľaj, susedko. No poď, Kupko, poď. Nalejem ti, tým stará príde. Joj, čo to tu máme? Tohto ročnú. Cúka. Na hľada. Joj, ale aj do seba. Oči hore k Bohu. A do čo patrí. Dobrá, len iba do jednej nohy stieklo. Tak daj za druhou. Tatko, tatko, mamka idú. Kupko, susedko, nás sa pýtajú nás, aké pekné od teba, že si nám prišiel pomôcť. No, pravda, však zima už tu je, Vianoce pred dverami. Aj s tým môjim mladým Matúškom som prišiel len zas... Niekde za tou Hankou sa obšmieta. Hanka, no kde si? Poď, veď kapusta sa sama nenatlačí. Idem, mamka, idem. Tietka, počkajte. Ja položím Haničku, že aby sa nepošmykla. Oj, len aby si sa ty nepošmykol. A ešte aj našej Hanke Hanku nespravil. Ale ja? No poď, Hanička, poď. A teraz tancuj, nech sa kapustička podá. Jaj, ale čo to mám? Joj, aj to sem, dievka. Jablčka tam dajte, aby vaša Anička mala pekné šumné červené líčka. Dobre. A nezabudnite nasypať soli. Ale nie je veľa, že by mi nevyžralo nohy.
Mamka, poďte mi vybrať vodu a vy, tatko, koštujte. Dobrá? Dobrá, slaná, chrumkavá. No poď, Anička, že ti umiem tie tvoje slané nôžky. No a vy, chlapci, vy pojďte odložiť tú kapustu, nak dobre vykysne, nak odpočíva. Poď. Čo zas, čo je za robotu? Zátrie. Raz, dva. Poď. Toto som nečakal. Stará ťa zazbije. Boha! Nemám čo jesť za celý týždeň. No a čo teraz? Pome do krči. Pravda. A kamže kancerenka? Ideme s tiačencami ploty na Andreja kriať. Oj! Oj! Posledný novembrový deň mal význam z hľadiska pranosti. Aké počasie bolo na Andreja, také malo byť celú zimu. Počasie však slúžilo aj na predpovede úrody. Ak na Andreja hrmí, bude málo orechov. Keď sú na Andreja kvapky na stromoch, bude veľa ovocia. V niektorých oblastiach Slovenska poznajú aj zvyk trasenia plotov. Na Andreja sa bielili obloky, vápnom a triasli stromy napríklad čerešne či ploty. Z ktorej strany bolo počuť zabrekať psa, tým smerom sa dievča malo vydať. Dievčatá mali viacero spôsobov, ktorými sa snažili zistiť, čo to o svojom budúcom mužovi. Veštili pomocou polienok, siali konope, triasli ploty, počítali kolieky v plote, udierali na chliev, či sa prasa neozve. Klopem, klopem s týmto plotem, všetkým svetým mým životem. Klopem, klopem dnes, kde môj najmilší, nech mi tam vyštekne pes. Beriem vodu pravou rukou, žehnám sa ja Bohu duchu. Vyšelávky, nišelávky, aby nemal nikde stávky. Slivovička, trasím ťa, svätý otec, prosím ťa, že by si mi dal prísniti, s kým ja pôjdem k svätému oltáru státi. Čerešnička, višňa, porad, že mi porad, za koho by išla? Plote, plote, trasím ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, aby si mi dal znať, kedy sa vydať. Klopem, kývam, plotom, nikto nevie o tom, iba sám Pán Boh z neba, že mi muža treba. Ondreju, Ondreju, konope ti seju, daj nám Bože znati, či nás budú brati. Nesejem ho ja, aby ono skyslo, ale aby moje potešenie ku mne prišlo. Dajže Bože, čo by zišli, čo by do nás chlapci prišli. Čerešnička, višňa, porad, že mi porad, za koho by išla? Plote, plote, prosím ťa, svätý Ondrej, prosím ťa, daj, že mi Ondreju znati, skadiel, že bude muža mati. Čerešnička, višňa, porad, že mi porad, za koho by išla? Za mňa! Juro, daj pokoj! Čerešnička, višňa, porad, že mi porad, za koho by išla? Za mňa! Páro, daj pokoj! Akého by ste chceli? Takého, nie takého malého! Tak si čarujte! Čerešnička, višňa, porad, že mi porad, za koho by išla? Za mňa! Ondrej! Hej, Ondreju, Ondreju, ktoré čary zaberú? Hej, Ondreju, Ondreju, ktoré čary zaberú? Hej, Ondreju, Ondreju, ktoré čary zaberú? Hej, Ondreju, Ondreju, ktoré čary zaberú?
Príprave na Vianoce sa zväčša začínali pár dní pred Vianocami. Povinnosťou každého miestneho učiteľa bolo s pomocou detí napísť oblátky pre celú dedinu. Ďalšou predvianočnou tradíciou bola obchôdzka mišovníkov, malých chlapcov s kúskom železa alebo kameňa, ktoré symbolizovali pevnosť, zdravie a silu. Na sviatok Barbory, Lucie a mnohých ďalších mien sa dodržovali rôzne ľudové zvyky, ktoré dievka vedeli predpovedať budúceho manžela alebo potomka. Na sviatok Lucie sa dievčatá odeli do bielých šiat, na hlavu si dali šatky a tvár si zakryli bielou múkou. V takomto prestrojení chodili vymetať rohy domov, aby tam neboli zlí duchovia. Oblátky peču, pozrite sa, ale nejak driemu pritom. Poďme ich troška zo stoličiek zodvihnúť. Hanka, daj sem tú tú palicu. Čo to? Počkajte. Jaj, ale to sú len dievčence. Na Luciu chystajú. No, ale aspoň nám driemoty prebrali. Ja, my pôjdeme na Luciu. Ríško, Tomáško, reťaze prinesem. No dobre, dobre, ale teraz poďte oplátky povaliť, aby nám nezlohli. Joj, ale my už musíme ísť. Na ráno si ocele nachystať. Vás! Peťári! Ale prosím vás, veď, aj my sme takí boli. Dobre, poďme to aspoň sami poskladať. Tak, poďme. Donesli sme vám oceli, aby sa vám hrnce misky nebili, sekery nelámali, koľko máte v plote kolov, aby ste mali v maštali volov, koľko máte lyžičiek, aby ste mali jalovičiek, koľko máte tanierov, aby vaša dielka mala toľko frajerov. A poďme učiteľovi trestnúť. A či on gazda, však nemá ani dcery, ani ženy, ani čo jeho jesť. Ale poďme. Donesli sme vám oceli, aby sa vám hrnce misky nebili. Ak nás do domu nepustíte, čo sa stane, uvidíte. Lebo im jedná ľudom, ktoré draka, medzi deti vlkoláka, nechraníka medzi husy, ten vám ich všetky vykusí. Dobre, dobre, chlapci, berte si oblačky. Hej, si sme dobre natiekli. No, no ale my všetky neberte, aby aj ostatným zostalo. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Od Lucie do Vianoc, každá noc má svoju moc. Túto noc, túto noc, majú zlé sily najväčšiu moc. Majú zlé sily najväčšiu moc. Biele plachty obliekajme. Biele plachty obliekajme. Husie pierka posplietajme. Husie pierka posplietajme. A zlo z domu vymetajme. A zlo z domu vymetajme. Lucie, skade, skade, prišli sme vás pozdraviť a trnie od zlého ochrániť. Lucie, skade, skade, prišli sme vás pozdraviť a trnie od zlého ochrániť. Mi Lucie stade,
Boli priatky. Kráčili si tým dlhé zimné večery. Trvali od novembra do jary, obvykle po pašiarni. Vlákna ľadu, konope a vlny sa pomocou vretena alebo kolovrátku spriadali do nite. Ženy a dievčata sa navzájom striedavo navštevovali. Priadlo sa každý deň, okrem soboty a nedele. No poďte, dievčence, čaká nás veľa roboty. Musíme sa do toho pustiť. Som doniesla aj niečo na zahriatie. A však, tetka, ja som polienka zobrala. Ale veď mňa starý ani nevidel. Tam v krčme s tvojim otcom sedí. Ale tie polienka od do pece aspoň dlhšie budeme robiť. To si isto zase Ďurovi zo dvora zobrala. Čo Ďurovi? To som Števkovi ukradla. No ten, keď si to všimne, hneď príde na okno klopať. A nevšimol si ma, určite nie. No príhod do tej piecky, Hanička. Tak, a do roboty sa pustíme. Pozor, Magdalenka, nie, že pierko necháte na zemi, lebo na jar nebudeme mať dosť kureniec. No. Tetka, viete, čo som ja počula? Nie. Čo? Vraj, že keď idete o polnoci okolo hornej stupničky, počuť tam zvláštne zvuky. Aké? Strašné a hlavne hrozný buchot. Ale či sa to môže starú ženu takto tu strašiť? Tietka, vy a stará. No, len nás nezahováraj, na čo že ste prišli? No. Záhadu sme prišli vyriešiť. Ako? Niekto mi kradne z dvora zemiaky. Zemiaky? Pán? A či polienka? Či polienka? Tak túto záhadu ti my nevyriešime, ver. Ešte keby tie polienka, ale zemiaky už nevieme. No ale nezabáhajte nás, my máme veľa roboty. No, hýbajte tam dozadu a ty, Magdalenka, ty nám zahraj do roboty. Dobre. A nie len, detka, robotou točiť, ale aj do tanca sa vyprutať. Ale no, ticho tam. Hey!
Štyri dúky tam tie, štyri
ťahance, dvoje popichance, jedenáctý chvost, čo to je? Hlava! Tu kravičky dú, jedna za druhou, jedna nesie mliečko, druhá teliatečko, tretia smotanú. Teraz sa vám predstaví hrdinka Marek Lukáč z Turovej. Zahra a zaspíva vianočné piesne a koledy. Keď tá je jasná hviezda a hoj, hoj, šuhaj. Materskej školy Trnie. Ukážu vám krátku scénku z prostredia vianočných trhov, kde gazdovia a gazdine chodili predávať domáce výrobky. Všade sa má kopa snehu, Vianoce tu sú zas, ej či štípe tento mraz, darmo prišla zima zas, sneh tu padá, vietor fúka, pozriem sa ja radšej vnuka. Čo, dievky moja gazdina, veď sa už blíži vianočná hodina. Dobrý večer vinčujem, pri peci sa zohrejem. Roboty ma viac než dosť vymrzou, čo mňa na hosti. A vy, milé, čo ste dneska porábali? Či ste sa len pri peci zohrievali? Dobrý večer, gazda. Po sa zohria raz, dva. Kade chodíš, poď už vnúka, vám pomoc nevie to chodať.
zase dáme do pesel prikladané. Nech tu máme pekne teplo, aby sa nám dobre viedlo. Roboty my máme veľa, sama som to nemyslela. Celý deň sme varili a opekali, vypekali, aby sme sa na vianočnú večeru pristali. Varila som, varila, plané hrušky octom, sama som ich nejedla, dala som im hosťom. A hostia ma chválili, chválili, že som dobrá dievka, že mi muža netreba, až se budem veľká. Aby sme mali dobrú kapusnicu, zašli sme aj na vianočnú tržnicu. Čo tam všetko predávali? Dovolte sa, aby sme vám o tom porozprávali. No pravde, moje milé dievky, čože ste na vianočnej tržnici nakúpili? Na vianočnej tržnici nám všeličo predávali. Medovničky, kapre, hríby, aby sme sa napapkali. Ako nás len pekne privítali, tak to na nás trhníci volali. Sú vianočné trhy, nakupujte prvý, nakupujte druhý. Kúpte darček niekomu, koláčiky, medovničky nosia šťastie do domu. No len si poďte, dievčence, zobrať medovničky. Dám vám do košíčka medovničky, nech sa páči. A páračky za sebou už máme, duchný i vankúše predávame. Kúpte si ich na zimu, nech má každý perie. Ja už mám. Máme tu aj ryby, máme tu aj kapre. Počujete? Šu, šu, šu. Hádajú sa o dušu. Hádajú sa ako hlúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si tri a mne jedna zostane. Ďakujeme, milí páni, ale kaprikami, kaprikami už doma máme. Máme, zase uloviu do kadehovi pustili. No tak, milá panička, kapusta bábi ako pesnička. Kapusnica má byť kyslá. To je už vec celkom istá. Pozrite sa do súda, rýchlo mi z neho obúda. Ďakujeme, milí pane, ale kapusničky my už máme. Máme už zapolý súdok, hríby by sa zdešli viac. Ale my máme i sušené hríby, verte, že nemajú chyby. Kúpte si sušené slivy, kto ich zje, nebude krivý. Po
Poďte chlapci k nám, zavinčujte nám, koledu nám zaspievajte, zdravie šťastie zaželajte, poďte chlapci k nám, jablčko vám dám. Všetkým účinkujúcim by sme ešte raz chceli veľmi pekne poďakovať za krásny kultúrny umelecký zážitok. Tak ešte vás poprosím raz jeden veľký potles pre nich. Pani vedúcu. Ja by som sa chcel ešte v mene starostky a obecného zastupiteľstva poďakovať Jarke Poliakovej, že nám takto zorganizovala krásne tento celý večer. Krásny večer je vďaka našej mládeži a deťom, takže veľká vďaka patrí hlavne im. Na javisko teraz pozývame pani starostku, ktorá si pre vás pripravila príhovor. Vážené dámy, páni, rodáci a ctení hostia. Všetkých vás tu srdečne vítam na dnešnom predvianočnom podujatí, ktoré ako každý rok, tak aj tento organizujeme v spolupráci s Kultúrno-športovou komisiou, šikovnými občanmi a mládežou, ktorá vám predstavila úžasný program v duchu vianočnom, v duchu tradícií a plný piesní, básni a tancov. Za čo im patrí všetkým, ktorých som vymenovala, veľká vďaka, pretože bez nich by sme takéto podujatia v našej obci neurobili. Veľká vďaka. Tento rok je však výnimočný a dnešný deň je veľmi výnimočný a najvýnimočnejší v našej obci, pretože máme tu v programe čerešničku na torte. Máme tu zrod monografie obce. Zrod monografie obce, ktorú sme plánovali niekoľko rokov. Tí, o čom hovoríme, tí občania vedia o čom. Zbierali sme fotografie, predmety, všetko, aby sme vlastne získali nejaké podklady a aby sme definitívne určili rok a deň, ktorým rozhodneme zostaviť populárno-naučnú knihu, našu monografiu. Bol to máj, rok 2022.
Začala sa tým pestrá, ale veľmi náročná práca odborníkov, ktorí pracovali na častiach v našej monografii, ktorí ukázali a dokázali kus práce. Je to kolektív autorov pod vedením magistra Michala Várošíka. Som rada, že sme spolu s členmi obecného zastupiteľstva obce Trnie schválili vydanie tejto publikácie, ktorá, pevne verím, bude dôstojným pokračovateľom na ceste spoznania minulosti, našich predkov i zachytenie spôsobu života, aký žijeme my. Poďakovanie patrí hlavne autorskému kolektívu, ktorí venovali svoj čas, odbornosť pri tvorbe našej hodnotnej knihy. Veľké ďakujem patrí pánovi doktorovi filozofie Ondrejovi Šálimu, ktorému sa po trpezlivom bádaní v archívoch podarilo objasniť a objaviť staršiu písomnú zmienku, akú sme doposiaľ mali. Rok 1393, aký bol do súčasnosti považovaný za najstarší zachovaný, zápis o Trni sa dnešným dňom mení a nahrádza na rok 1285. Veľké ďakujem však patrí všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom prispeli k vydaniu, či už vlastným poskytnutím fotografií, i dokumentov, predmetov, ako som spomínala, i tým, ktorí ochotne pomohli radou alebo spomienkou. V neposlednom rade patrí poďakovanie tým, ktorí pomohli pri finančnom zastrešení vydania monografie, ako Banskobystrickému samosprávnemu kraju, všetkým sponzorom a hlavne poslancom obecného zastupiteľstva Trnie, ktorí schválili najvyššiu časť financií na prípravu monografie. Som na vás všetkých nesmierne hrdá, lebo obec Trnie a jej časť Budička, Kašová Lehotka a Hrabiny, to ste predovšetkým vy. Jej obyvatelia, priatelia a priaznivci našej obce. A teraz by som pozvala na pódium hlavného autora, magistra Michala Várošíka, ktorý na vydaní knihy intenzívne pracoval a najlepšie o ceste zrodenia porozprával. Pár otázok by sme sa popýtali pani starostka, pôjdete sem, aj predtýva niečo. Počujte dvaja, dobre, aha. Ja by som spýtal, že koho prvého si oslovil na obci Trni a kto ti dal tak najviac tých informácií? V obci Trni, to musím teraz veľmi intenzívne pouvažovať, že koho, ale asi to bol na popud pani starostky, ktorá mi povedala, že máme tu jedného takého šikovného, taký, on je historik, myslím, že študoval históriu. A tak toho jedného nejakého šikovného sme oslovili a vidíte, čo spáchal. Našli sme staršiu písomnú zmienku o 108 rokov. Ešte raz Ondrej Šáli. Skvelá práca. No a keďže sa hovorí dôveruj, ale preveruj, kniha má aj svojich recenzentov a jeden z najväčších odborníkov na stredovek, týkajúci sa Zvolenskej kotliny, možno najväčší, to potvrdil. Je tým pán docent Pavol Maliniak z Univerzity Matia Bela. Takže áno, máme to potvrdené, 1285. Ale kvôli tomu si zatiaľ občianske preukazy meniť nemusíte. Ide si možno na pani starostku.
A kedy a ako vznikla alebo skrstla tá prvá myšlienka vzniku tej monografie? Tak my sme už dávnejšie túžili, hlavne s Helkou Krajčiovou, nie jeden rozhovor viedli, že by bolo potrebné pripraviť a vydať novú monografiu, pretože my už máme ako obec monografiu, ktorú vydal pán Kúka a pán Rajecký. A keďže už... je odstupom času, doba nám postúpila, tak hlavne Helka bola taká, že neustále v tých rozhovoroch ma tak posúvala a dávala tú myšlienku, že bolo by dobré tú monografiu a bolo. A aj keď som chodila po rôznych dedinách a mestách, obciach, boli výročia a mali svoje monografie vydané, tak sme sa teda rozhodli v spolupráci s obecným zastupiteľstvom, že sa do toho pustíme. Bola to veľmi náročná a ťažká práca. Nie. O tom môže povedať pán Barošik, pretože to je kompetentná osoba, ale som veľmi hrdá, že sa nám to podarilo a myslím si, že budete veľmi spokojní a hrdí tiež na to, akej podobe sa nám ju podarilo vydať. Ja by som vás spýtal ešte, aká dlhá cesta bola vlastne po finálnu verziu tejto monografie? Dlhšie ako urobil Willy Fond okolo sveta. Určite to netrvalo 80 dní, trvalo to pol druhá roka. A to si dovolím tvrdiť, že to bolo veľmi, veľmi krátke, pretože keď chcete naozaj solidne bádať, skúmať, osloviť autorov, ktorí majú čo povedať a čím prispieť do publikácie, tak oni na to potrebujú svoj čas. Áno, niekedy sa kapitoly zostavujú podľa toho, čo už je prebádané a zasumarizuje sa niečo, rozanalyzuje, porovnáva a systematicky nejak uloží, ak to môžem takto jednoducho povedať. Ale veľakrát je dobré, keď prispiejeme aj vlastným výskumom. A tu sa to podarilo sklbiť. Čiže nečerpali sme, alebo teda v knihe nenájdete len informácie o tom, čo už bolo objavené, ale zároveň sme aj objavovali a robili výskum. Takže verím, že pre vás bude naozaj prínosom aj preto, že sa v tejto publikácii dozviete aj nové prvky, veci, dejiny, udalosti, možno spoznáte nové mená, ktoré sa týkajú Krnia, Kašovej lehôdky, Budičky a Majera Hrabiny. Ja by som možno takú otázku na oboch. Aké ste mali pocity, keď ste prvýkrát držali už tú finálnu, vytlačenú verziu v rukách? Ja som ju mala včera, mne ju podal na grafik monografie pán Valach. A mne sa srdce rozbuchalo a bola som šťastná, som ju listovala. Myslím si, že je to krásny pocit. Verím, že to všetci budete tak. Viete, keby ste... Ono je za tým naozaj veľmi veľa práce. Ono sa to zdá, že si to prelistujete za jeden večer. Ale keď na tom rok a pol intenzívne pracujete a vy držíte... A stále nič nevidíte v rukách, ako keby ste nič neurobili. A potom, keď tú knihu dostanete, tak si ju pohladkáte. Vy si ju pritúlite, ako malé dieťatko, úprimne, naozaj. A ovoniate ju, prelistujete, pozeráte a tešíte sa, že sa dielo podarilo. A verím, že takýto istý pocit budete mať. Takže ja som bol úprimne dojatý. Ale ešte včera predpoludním ani tak nie, lebo keď viete, máte pripravený trst knihy, hostia pozvaní, víno na stole, kniha nikde, tak ono je to trošku aj adrenalín. Ale ja som vedel, že na toho, ktorý zabezpečoval grafiku a tlač, sa dá spoľahnúť. Ale o tom vám poviem neskôr. Ešte, je to tvoja prvá monografia alebo už nejaký? Vydali sme obecnú monografiu v Sielnici v roku 2016, ktorej som bol spolu so stavovateľom. Tu sme pripravovali 3 roky, hej, v takom pokojnom duchu. A ešte som autorom jednej monografie, to je skôr teda biografia jednej novinárky, ktorá bola perzekvovaná za august 68. A ako hodnotíte takú samotnú spoluprácu so spoluautormi, občanmi, vedením obce pri tej samotnej tvorbe? Bez vedenia obce by to nešlo, takže to bolo taký prvý kontaktný
to bol taký prvý kontakt s pani starostkou. O všetkom som ju informoval, najskôr sme zostavili obsah, čo môže obec ponúknuť, aby sme presne vedeli, čo vieme. A potom, keď sme si zostavili obsah, tak sme vyberali autorov, jednotlivých, kto by čo mohol napísať, a dali sme si určili termíny, spôsob, akým chceme písať tú monografiu, že by to malo byť populárno-náučné, zostavili sme si určitú dĺžku tých jednotlivých článkov a spolupráca, keby nebola dobrá spolupráca, tak tu nestojíme a nekrstíme publikáciu, na ktorú sa už určite veľmi tešíte. My síce o nej hovoríme, aká je skvelá, krásna, voňavá, aký sme dojete, ešte ste ju nevideli však, ale o chvíľu to príde. Tak už posledná otázka. Stala sa ti obestrenie srdcu blízka po tejto monografii? Keď navštevujete obec, ktorú ste dovtedy nie veľmi poznali, hoci som zo susednej sielnice, susednej ťažko povedať, ale podľa mňa cez kopec je to susedná obec, a navštevujete jednotlivé ulice, spoznávate budovy, a keď viete, že tu idete robiť monografiu na tú obec, sa pozeráte úplne inak. A zamýšľate sa nad tým, prečo je tento kopec holý. Napokon aj jeden z tých kopcov sa volá holý, ktorý tu máte, alebo taká skôr taká vyvýšenina. Tu stojí škola, kto vie, kedy ju postavili. Máte potravné družstvo z 20. rokov 20. storočia, približne v centre obce. To sa mi hneď tak javilo, že tu bolo asi to družstvo. Nie JRD, nemýlme si to, potravné družstvo. Spoznal som pána farára, ľudí, stredoveký kostol, navštívil som Kašovú lehotku, mimochodom mali ste nádherne vyzdobený kríž. Kašovej lehotke musím pochváliť toho, kto zdobil november, neviem, či tu je, počas novembra. Pekné kvety okolo toho, samozrejme zvoničku, ktorú ste zrekonštruovali. I o tom píšeme v knihe. Takže túto obec, musím povedať, a bol som aj v krčme. Viete, kde nájdete najviac informácií? V krčme. Tak nebolo to v tomto prípade celkom tak, ale dal som si tam kávu a získal nejaké fotografie. Takže zamiloval som si vašu dedinu a verím, že potom, keď budete vidieť a čítať tú publikáciu, budete ma tak trošku považovať aj za svojho, lebo ja sa tu cítim naozaj veľmi príjemne a som rád, že som mohol prispieť k spoznávaniu vašej obce touto monografiou. Ďakujeme za rozhovor. A teraz nech sa páči môj príhovor. Tak, to bol rozhovor a teraz je mikrofón môj. Ale tak môj len preto, aby som povedal o tom, že táto monografia, ktorú ešte stále nevidíte, ale ja už viem, aká je nádherná, nevznikne len tak. Áno, je na to potrebný tým autorov, o ktorých už pani starostka hovorila. Bolo nás spolu 19. Nie je to jednoduché. Bolo nás spolu 19, niektorí z nich tu sedia. Ondrej Šály, toho sme už predstavili, ten písal stredovek a novovek. Je Trňan. A ak dovolíte, predstavím aj ďalších, nebudem to robiť po kapitolách, ale skôr si ich nájdem tu pri týchto dvoch stoloch, ktoré sú určené našim autorom, a tých ostatných potom vymenujem neskôr. S týmto maličkým dievčatkom, ktoré sa volá Linda, Linda ma teraz počuje, nepočuje, sedí tam s mamičkou a tá mamička písala najstaršie dejiny Trňa, teda povedzme o archeológii. Pani Noemi Beliak-Pažinová. Ďakujeme veľmi pekne, ako idem ďalej po stole. Tak tu máme, áno, tu máme ďalšieho človeka, dámu, ktorá bola účastná alebo spolu vytvorila kapitolu tradície, súčasť odievanie, a môžem povedať, že to brala veľmi vážne. Mnohí z vás ju spoznali, pretože chodila, robila výskum, zisťovala o tradíciách, o krojoch a tak ďalej, ale ak ju chcete, môžete ju odchytiť. Je to táto dáma a volá sa Viktória Grešková. Ešte pozerám očkom. Pani Helka, tak ste boli oslovená, ale ja musím povedať, že jedným z hnacích motorov tejto monografie tu a neustále kontroly, ktoré som od vás vyžadoval, v podstate stále ste mi vyhovovali a kontrolovali neustále, ale prispeli ste aj autorsky, a to bola kapitola školstvo, 20. storočie, potom tam boli ešte nejaké spomienky, osobnosti, Štefan Puškár a tak ďalej, a tak ďalej. Vy sa to vlastne aj dočítate. Pani Elena Krajčiová. V tomto stole sú to už, hádam, pri tomto stole všetci, teraz poďme k tomuto stolu.
Máme tu aj rodáka z Detvy. Predstavte si, aj Detvania musia písať monografiu o Trni. Už je netrpezlivý, pozerá sa na mňa, či poviem jeho meno, ale poviem, možno ho aj poznáte, robí aj starejšieho. A okrem toho je skvelý historik, vydal niekoľko publikácií a do monografie obce Trnie prispel kapitolou Dejiny v 20. storočí a bol spoluautorom kapitoly Dejiny v 20. storočí o školstve Jozef Pavlov. A ešte je tu človek, ktorý, ak ho niekto z vás tu nepozná, no tak už potom neviem. Je to pán Marian Krajčí. Čo myslíte, o čom písal? Ak myslíte, že o dobrovoľnom hasičskom zbore Trní, tak máte pravdu. Presne tak. A ešte sú tu ľudia, ktorí už boli na tomto pódiu, ale musím povedať, pretože tiež autorsky zasiahli do tejto publikácie, a to je dnešná spolumoderátorka Martina Kubincová, mladšia, ktorá sa podielala na kapitole Trnie dnes. Slečna, idete sa nám ukázať? A ak sa bojíte sama, tak zavolám pani, prepáčte, zase som sa niečo dozvedel, takže pani. Takže už potom nie Kubincová. Nie? Tak mi povedz. Ale v knihe áno ešte. Aha, v knihe Kubinc, aha, prepáčte, no tak vidíte to. No tak aj na tomto podľu sa dá čo si dozvedieť. Ale tak predsa len jednu Kubincovú ešte zavolám, sem pani starostka. Je tiež spoluautorka, teda Martina Kubincová, staršia ešte, ak pôjdeme podľa pôvodných mien. A podielala sa na spomienkach, spracovaní spomienok, a aj podľa toho vie, že to vôbec nie je jednoduché. Keď mi poslala text spomienok a ja som jeho ešte nejak upravil, či to takto ten autor myslel, či nie, potom mi to teda vrátila, ja jej, potom ešte na jazykové korektory, a či to ešte takto môže byť, a tak proste to je nekonečná práca. Ďakujem vám veľmi pekne, dámy. Ja som povedala, že ten rozhovor som robila s pánom Barcikom, Jozefom. To bol rozhovor s pánom Jozefom Barcikom? Áno, a s pánom Jozefom Barcikom. A našim bývalým starostom Vladkom Kapustom. A Helka ešte robila s pani Krajčijovou. Pani Krajčijovou a pánom Líškom. Ďakujem veľmi pekne, dámy. To by bolo, čo sa týka prítomných autorov, boli aj ďalší. Dočítate sa o nich v knihe. Boli to naozaj na slovo vzatí odborníci. A ešte jedno meno mi chodí po rozume. Ešte jedno meno. A je tu. Jaroslava Poliaková. Pani Poliaková, ukážte sa nám ešte. Áno. Čo myslíte, o čom písala Jaroslava Poliaková? Povedzte to vy. Písala som o súčasnom školstve, teda o materskej škole. No a Trňanský škriatok? A Trňanský škriatok, samozrejme, o divadelníkoch, o mládeži, ktorá chcela a ktorá nás tak troška pritiahla k tomu, aby sme ich viedli k divadlu, k umeniu. A tak vlastne vznikol divadelný súbor mládeže a detí Trňanský škriatok. Jaroslava Poliaková. Jedného autora, ktorý písal o Centre pre deti a rodiny, Jan Pavúch. To je on, neviem, či ho poznáte. Trošku. Chodí kúsok do práce, tuto hľa vedľa. To boli spoluautori, ktorých sme si teraz predstavili. Je tu ešte niekto, ktorého som nemenoval a písal niečo do monografie? Nerád by som opomenul. Som si povedal, Mišo, nesmieš si písať papier, ty svojich ľudí musíš poznať. Tak som si nepísal, ale pre istotu sa pýtam. Takže, to boli spoluautori, veľmi pekne im ďakujem, pretože je to skutočne tímová práca. Napísať je ale jedna vec. Potom tomu musíme dať aj nejaký výzor. Tá kniha musí nejako vyzerať. Ako bude vyzerať, aká bude veľká, aké budú písmená, aký fond zvolíme, aké obrázky, farebná, čierno-biela, aký bude papier? To všetko závisí od grafika a tlače. Dámy a páni, keďže kniha je naozaj krásna, skvostná, elegantná a na slávnostné chvíle dovolím si tvrdiť, tak preto si vám dovolím aj predstaviť človeka, ktorý stál za grafikou a tlačou. Je to pán Peter Valach.
Ďakujeme všetkým, ktorí prispeli fotografiami, ktorí aj fotili, robili obrázky z tej ktorej obce. Nebudem všetkých menovať, je toho veľmi veľa. V monografii sa nachádza asi 220 obrázkov a máme ich asi z 50 zdrojov, čiže aj rôzne inštitúcie, ale prispeli ste aj vy, dočítate sa o tom v monografii. Dovolte mi spomenúť aspoň jedno meno. Aspoň jedno meno človeka, ktorého fotografia, obrázok sa nachádza na obálke knihy. Na prednej i zadnej strane. Pretože stojí to za to. Tá fotografia je naozaj krásna. A verím, že v tej kráse monografie prispeje významným dielom. Jej autorom je pán Miroslav Lami. Už by som mal aj skončiť asi však. Ja mám inak veľmi rád mikrofóny a svetla, takže si to teraz užívam. Ďakujem veľmi pekne aj potlesk. Dovolte mi na záver poďakovať vám všetkým, aj pani starostke obecnému úradu, že ste mi dovolili byť na rok a pol vašou súčasťou. Snažil som sa vám spolu s týmto tímom odmeniť tým, že dnes krstíme knihu Trnie, monografia obce. Verím, že sa vám bude všetkým páčiť a že si v nej budete listovať či už v letných dňoch pod slnečníkom, alebo teraz v zime pri praskajúcom kozube. Ďakujem. Ja by som sa chcela v mene celej našej obce poďakovať pánovi Barošíkovi za krásnu, nádhernú, veľkú prácu, ktorú vykonal pre nás. A popriať mu hlavne veľa zdravia, šťastia a ešte veľa, veľa monografií, aby aj iným obciam takýmto spôsobom priniesol taký prínos, aby ste sa posunul ďalej. Ste úžasný človek. Ďakujem a veľmi dobre sa s vami spolupracovala. Teraz by som poprosil, aby sem k nám prišiel krstný otec, rodák z Trnia, vynikajúci hudobník, vynikajúci spevák, Robo Puškár. Trošku medzi nás, aj teba trošku vyspovedané. Príjemne, dobrý večer. Takže prvá otázka, čo ťa napadne, keď počuješ slovné spojenie obec z Trnia? Som statok. Nie, že by som sa tu narodil, ale považujem to za rodnú obec, lebo som tu strávil krásnych 15 rokov môjho detstva. Stále sa sem rád vraciam, aj keď som odišiel do tej Bratislavy, stále som Trňan. Máte nejaký zážitok v súvislosti s ľudovými tradíciami, možno aj s tými, ktoré sme tu už pred chvíľučkou videli? Alebo možno nejakými inými, ktoré obec má? Keď som videl tie predstavenia detí, tak samozrejme, že som si spomenul na tlačenie kapusty. No len tie súdy boli väčšie a viem, že ako si otec musel strašne dlho, ale dlho umývať nohy a potom do toho súda a potom ich mal z tej soli vyžraté. Ale musím pripomenúť jeden zvyk, ktorý nemajú vo veľa dedinách na Slovensku, a to je na Vianoce na Štefana sa chodilo šíbať. To inde, neviem, kde majú taký zvyk, ale to bol vlastne pastierský zvyk, kedy sa chodilo, pastieri chodili z domu do domu a šíbali brezovcovým prútom, takou chvojkou brezovcovou, a ktorá bola ovenčená, teda okrášená vetvičkou, ihličím, a tým chodili šíbať gazdinie, aby ich dobre vyplatili za celý rok. Keď som chodil ako chlapec šíbať tetkifo alebo z rodiny, ale aj všetkých známych, tak nevedel som, prečo bol tento zvyk. Takže na Trni sa na Štefana chodilo šíbať
brezovcovým prútom a na Veľkú noc sa nešívalo korbáčov, u nás iba oblievalo. A keď som bol taký akože mládenec, tak som bol mokrý ako myš, pretože ja som bol najmladší, tak som musel držať dievku z jednej strany a to, čo sa neušlo dievkám, a ja som bol mokrý. Ešte chcem povedať, že som tiež začínal ako tieto deti. Tiež ešte v škole, pretože kým sa postavil kultúrny dom, tak boli divadlá a vystúpenia aj súboru Trňan, alebo ženskej speváckej skupiny, respektíve, či to už bola vtedy skupina, ale prostá folklórna skupina, kde som aj ja začínal, tiež všetko v škole. A pamätám sa, lebo mi to prišlo na um, keď dievčatko sa zaseklo, nevedelo spievať, tak som takto vystupoval tiež na takom školskom vystúpení a spievali sme dúo s Martou Puškárovou, menovkyňou, nie rodinou, ale sme spievali Išlo dievča po vodu. A teraz sme si odpovedali a nadšený divák, učok Palo Futák, ten vykríkol: Dobre, Robo! A ja som zrazu zasekol sa a nič, ani okno, ani nič, prosto nič som. A teraz ako, tak rozplakať sa, nerozplakať sa, ani neviem, ako to skončilo, len potom všetci išli byť toho učoka Futáka, že prečo mi to spravili. Keďže hrávaš v rôznych súboroch, či už ľudových, a ľudové súbory majú veľa spoločné s ľudovými zvykmi a tradíciami, tak sa ťa chcem spýtať, ktorý ten zvyk alebo tá tradícia je tebe srdcu najbližšie. To je ťažko. Strašne rád som mal, keď sa pred Vianocami piekli opekance. Ja som zo starkov, star každý, to bolo 2-3 týždne alebo mesiac pred, aby pekne vyschli. Ale zvyk, kedy na štedrý večer starka zobrali veľký upečený kríž, svetenú vodu a chodili sme po dome, svetili sme každú izbu, chodilo sa za kravičkou do maštali a za statkom a tej kravičke dávali ten krásny kríž, ktorý upiekli. A toto neviem, už keď nemáme kravy, tak to asi nemôžeme robiť. Tých zvykov by bolo oveľa viacej, ale ja sa priznám, ja som Maťke, pani starostke, ešte v stredu volal: Bude kniha? Bude. Kedy? V piatok. Ježiš Mari. Tak som jej dneska na obed volal: Maťka, je kniha? Je, tak je dobre. Preto nemôžem sa k nej vyjadriť, lebo som mu ešte nečítal, ale som veľmi, veľmi hrdý, že takúto knihu Trnie od dneska má. Ja by som mi Milana nadviazala, ako vnímate ten fakt, že si vás obec Trnie vybrala ako krstného otca, tejto monografie? Ja som to odmietal. Snažil som sa z toho voláko vyzať, veď ja som, čo som ja, nič. Ja som rád, že ma ľudia poznajú, že všade ja hovorím, že som z Trnia. A Markovič sa vyjadril: Robo Puškár vyrástal v Trni. Úplne bolestná predstava. Ale tak som si spomenul, keď sa tento kultúrny dom staval, keď sa otváral, tak boli pozvaní takí významní ľudia ako bratia Mistríkovci Ivan, Jano a tretí najstarší, toho si nespomenul. Vilko, hej. V živote ma nenapadlo, že raz volák do strany a mňa pozve, aby som krstil knihu. Je pravda, už mám cez 60, tak asi už nie som taký mladý. Je mi to veľkou, veľkou cťou a som rád nakoniec, že som prišiel. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. A teraz by som poprosil pani starostku krstného otca a autora Michala Varošíka, aby pristúpili k symbolickému aktu krstu monografie. No a keďže naša obec v názve má Trnie, je odvodená od slova trň, na ktorých rastú trnky, tak sme sa rozhodli,
kde našu monografiu pokrstíme trnkami. Fotografi pripravení, len na túto chvíľu čakáme, rok a pol. Otvoríme či takto? Takto, môžeme aj takto. Tri. Nie som pán farár, aby som ju krstil. Ale uvádzame do života. Posielam ťa do života, aby si robila všetkým Trňanom radosť a hrdosť. Spoluautorov, aby prišli na javisko a pani starostku s krstným otcom, aby im odovzdali prvé vytlačky monografie. Takže mne pripadla táto čest. Nech sa páči. Čítaj hlas všetkým, čo tam nájdeš. Ďakujem aj milé pekne. Ďakujem aj ja, mene Trňanov. No a teraz by som poprosil Robka krstného otca, aby zobral svoje obľúbené hudobné nástroje a potešil nás svojim krásnym umením a svojim krásnym spevom. Robko, pódium je tvoje. Možno si mnohí myslíte, že na Trni fujara nie je domácim nástrojom. Je to omyl. Aj na Trni boli pastieri, aj na Trni sa vyskytovala fujara. Viem, že u Hajcerov, že tam bola fujara, dokonca aj tetka Koleničoje, ako sme ich volali, tetka Trňanoje, pani Anna tá hovorila, že tiež aj oni mali doma v kúte opretú fujaru. Že sa vtedy, no ja som kvázi socialistické dieťa, takže vtedy už asi neboli tie tradície a tá fujara nebola taká, ale keďže mi starky spievali fujarové pesničky, aj starky z Lihotky, aj starky Štefan Strania, tak verím, že aj na Trni sa fujara vyskytovala. Zrejme potom už sa nemal kto naučiť, keď pomreli starí, ktorí hrali na fujarách. Tak takú jednu pesničku, čo ma naučili starký Štefan z Brôdku, otcov otec. Poďme mi do strany, viem ja jeden košiar. S 300 ovečkami, s 300 ovečkami. Hej, a pri tom košiari
Valasy gajdujú, kamaráti moji. Z kraja sa čudujú, z kraja sa čudujú. Hej, po maličkej chvíli valasy pospali, kamaráti moji. Z kraja sa pritiahli, z kraja sa pritiahli. Hej, z kraja sa pritiahli, treslo otvorili a z 300 ovečiek 20 vyhodili, 20 vyhodili. Hej, pomaly ovečky, hore dolinami, že by nestrepala. Kornutka s rožkami, kornutka s rožkami. Hej, nie len že kornutka, ale aj belice budú chlapci vedieť. Čo sa šibenice, čo sa šibenice. Thank you.
chleba sladkého, tomu baráka malého, vlní na kabát, komu bude rád. Krásny advent ešte a šťastné a veselé vianočné sviatky vám prajem.